Prvý zápas Vémola vs. Pirát skončil po 108 sekundách tvrdým KO. A teraz môžeme typovať, ako dopadne odveta, ktorá je naplánovaná koncom aktuálneho roka. V tomto videu nájdete môj názor, prečo by mal opäť Vémola prehrať s Pirátom. Karol z Vémola si v zápase s Pirátom na Octagone 51 pripísal len tretiu poražku z jeho doterajších 14 zápasov v organizácii. Zajímavosťou je, že všetky jeho porážky v Octagone prišli v o aréne. Na Oktagone 59 vyzval Samuel Krištofič Karolsa na odvetu, čo bola reakcia na slova Vémolu o tom, že by Piráta porazil 9 krát z 10 zápasov. Karol výzvu prijal a Oktagon už potvrdil, že zápas bude o titul poloťažkej váhy, ktorý aktuálne drží Vémola. Odvetu uvidíme na turnaj Oktagon 63, ktorý sa bude konať v Bratislave. Aký zápas budem sledovať bez toho, aby som fandil jednému alebo druhému, tak môj ideálny scenár je, aby Pirát opäť vyhral. Nie je to z pohľadu sympatí k bojovníkom, ale z pohľadu poloťažkej váhy, ktorá sa v tomto momente stane divácky veľmi zaujímavou. Ak by Carlos Vémola odvetu vyhral a nadalej držal titul v poloťažkej váhe, tak by opäť celá váha prakticky zamrzla. Uzavretie trilógie Vémola vs. Beck sa s najväčšou pravdepodobnosťou uskutoční v lete 2025. A to znamená, že titul by Carlos držal už 3 roky v kuse. 3 roky, počas ktorých nebol veľmi aktívny šampión. Aktuálna situácia v rebríčku poloťažkej váhy však ponúka viacere zaujímavé mená, ktoré by o titul mohli zápasiť. Zo so zápasov Langer vs. Fleury a Popek vs. Montaňák sa vykryštalizujú vlastne dvaja tituloví vyzývatelia. Práve preto by podľa mňa bolo lepšie, aby vyhral odvetu Vémola vs. Pirát 2 práve slovenský bojovník. Karol Zvémola by stále mohol uzavrieť svoj súboj s Atilom begom a nebrzdel by pritom situáciu v poloťažkej váhe. Napíšte do komentárov, aký je váš názor na zápas Terminator vs. Pirát a komu v ňom budete fandiť. Môžete dať aj like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovtedy ahoj.